A teraz na inú tému. V júli minulého roka predložilo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny návrh novely zákona o pomoci v hmotnej núdzi, ktorý nakoniec poslanci aj schválili. Táto novela nadobudla účinnosť začiatkom tohto roka. Jej hlavným cieľom je motivovať dlhodobo nezamestnaných ľudí k uplatneniu sa na trhu práce. Od 1. januára 2015 je v účinnosti novela zákona o pomoci v hmotnej núdzi. Táto novela ponovom stanovila podmienky na vznik osobitného príspevku. Zavádza nový pojem, a to je paragraf 16, kde sa hovorí, že môže poberateľ dávky hmotnej núdzi ešte poberať tzv. Osobitný príspevok. Tento príspevok je určený ľuďom, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní v hmotnej núdzi a nájdu si prácu. Napriek tomu, že je tam veľmi nízka mzda, tak on môže dostať ešte stále k dávke hmotnej núdzi tento osobitný príspevok, aby ho to motivovalo, aby mal viac, ako keď mal iba dávku hmotnej núdzi. Čiže keď si zoberieme, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi plus dostáva minimálnu mzdu, tak napriek tomu všetkému ho to motivuje, aby v tej práci ostal. Príspevok je poskytovaný maximálne po dobu 12 mesiacov. Príspevok je vo výške 126,14 € mesačne počas prvých 6 kalendárnych mesiacov a vo výške 63,07 € mesačne ďalších 6 kalendárnych mesiacov. Osobitný príspevok má slúžiť k tomu, aby si ľudia našli zamestnanie. Veľmi často sa nám stávalo, že občan, ktorý poberal dávku hmotnej núdzi, povedal, že jemu sa neoplatí ísť pracovať, pretože dávka hmotnej núdzi v čistom je vyššia ako minimálna mzda, ktorú by mal, keď si odpočíta náklady spojené s cestovaním a ostatnými nákladmi, keď chodí do práce. Novelu zákona o pomoci v hmotnej núdzi schvaľuje riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Ja to považujem za veľmi užitočný nástroj na to, aby sme tých ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, v ťažkej situácii, nejakým spôsobom podporili. A jediná systémová podpora pre týchto ľudí je pracovať. Niektorí dlhodobo nezamestnaní ľudia strácajú pracovné návyky už po 6 mesiacoch. Tento osobitný príspevok by ich mal však prímeť k tomu, aby prehodnotili svoj doterajší život a našli si prácu, čím si príjem zvýšia o niekoľko desiatok eur. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.